z domáceho džimu, a teda Viktorí Jim Kvenčí, borec, pre ktorého to bude premiéra Muay Thai. A jeho meno je Daniel Ďuriš. Pripomenieme ešte raz zápas pri váhovej kategórii do 52 kg, štýlboja Muay Thai 3x2 minúty. Rozhodcom v ringu bude Tomáš Tkáč. Prajem príjemný športový zážitok.
že obaja hoci sú ešte mladí. Čemeroval Dano Ďuríš, 15 rokov, Petra Rabkovi, 17 rokov, sledovali sme energické prvé kolo. No a posledný teda Energiu, tam mám to kola číslo 2. Daniel na pravú masku. A ideš do toho. Doplník, Daniel, doplník. Na pravú prívku, na prav. Pojde. Pojde. Thank you.
svojí nohy. Záber, Daniel. Pode.